Trošku to splnilo tie moje očakávania, čo som si myslel, že nastane. Včera prvé dve tretiny bol z našej strany veľmi surový ten hokej. Bolo vidno, že sme dlhú dobu nehrali. A tretiu tretinu sme hrali úplne skvelé, úžasný hokej, náš hokej vlastne, čo sme produkovali celú sezónu. A dneska sme hrali síce dobre, ale Chomutov bol neskutočne dobrý dneska. Bol to náš dneska veľmi vyrovnaný zápas a rozhodli strašné detaily. Schopnosť dať gól. Keď zastavu 1-0, som spravil veľkú hrúbku a hráč, ktorý proste mohol dať na 2-0, to nakoniec nedal. A my sme potom za minútu dali na 1-1 vo Slabovke, nás postavilo, takže rozhodli veľmi malé detaily dneska a ten zápas mohli z jednu stranu alebo na druhú stranu kľudne mohli vyhrať aj oni. Tak bol som zadami ku hre a nepočul som žiadno spoluhráča, že mi zakričal a dobre som to spravil, chalani mi povedali, že som to spravil veľmi dobre, akurát som to nemal tam hrať, kde som to hral. A už keď som videl, že mi ruky letia, už som vedel, že som to mal podržať a hrať na opačnú stranu. Trafil som ho do nohy, sa to odrazilo pred bránu, ale našťastie som zachoval chladnú hlavu a nehádzal som sa hneď, ale čakal som na to hráča, keď vystrelí, aby som vedel, kam tá strela pôjde. Až potom som na to reagoval. Takže keby to dal po ľade, mal by som to veľmi ťažké, ale dával to na istotu a som tým pádom dostal od neho šancu tú chybu napraviť. Bude to veľmi podobné, je to play-off hokej, sú tam vysoké emócie, ide sa na doraz proste. Ja si myslím, že oni budú hrať ešte malinko lepšie a my musíme byť fakt pripravení. Je až neskutočné, ako je táto liga vyrovnaná, aké to je naozaj ťažké a nikto to nedostane zadarmo. Všetko si treba zaslúžiť, vlastne ako aj v živote. A viete čo, ja poviem len jeden moment, čo som dneska videl. Keď sme dali gól na 3-1, tak fanúšik za bránou v bielom tričku, neskutočné emócie, ruky dohora, kričal tam úplne neskutočným spôsobom. A to keď vidíte, tak to je niečo nádherné. Proste tí ľudia prídu sem a 7,5 tisíc ľudí a odchádzajú maximálne spokojní, úplne musia byť spokojní, emócie mali, hej, proste možno, že niekedy je lepšie vyhrať takto, keď je to tesné, ako keď človek dominuje celý zápas, mali emócie a oni nás nabíjajú potom, hej. Nie je to klišé, naozaj nie, je to fakt skvelé a ja stále hovorím, že toto je najkrajšia práca na svete.